Čaute všetci, totem da pixel. No, takže. Otázka. Máme nakrmiť rybky? Nie. A ty čo chceš? Pumpkin pie. Počkaj. Darling. Čo chceš? Fruit salad. Dobre, ešte stále ho som neurobil. Good morning. Me again. I have been meaning to talk to you. I promise that there will be no misadventures this time around. Albert has asked me to hook up South Block to Porsche's power grid, but it turns out that the grid can't support South Block without shorting all the fuses. Dobré ráno, znovu som to ja. Chcel som s tebou hovoriť. Sľubujem ti, že tu nebudú žiadne iné dobrodružstva teraz. Albert ma opýtal, aby som zapojil South Block do portianského elektrického systému, ale vedenie nedokáže podporiť South Block. Stále to vyrazí poisky. That means... To znamená... That means we're going to have to find another way to generate electricity for the new town. The mayor suggested we add another power station over there, but that'll really stretch Porsche's power stone supplies. To znamená, že budeme potrebovať nejaký spôsob na vytvorenie energie v novom meste. Starosta povedal, aby sme pridali ďalšiu stanicu, ale to by zaťažilo portianský power stone systém. After some consideration, I think we should try wind power. The strong winds coming in from the sea should be able to sustain several generators in the Eufaula Heights area. Po uvažovaní som sa rozhodol pre veternú energiu. Silné vetry, ktoré idú od mora, dokážu zasobovať niekoľko generátorov v Eufa High area. I know they use a lot of these in Highwind, but it's not like we have the budget to import any. Do you think you can build a few for us? Viem, že ich je veľa v Highwind, ale nemáme dostatok peňazí na to, aby sme ich importovali. Vedel by si im niekoľko postaviť? Môžem skúsiť. All right. That's all I'm asking for. You'll need to talk to the research center about it, since I don't have a diagram for this. Dobre, to je všetko, čo som chcel. Potrebuješ hovoriť s research centrom, lebo ja nemám preto diagram. Dobre. Čo tu máme? Silu korp... pozrieme sa, 14. Dobre, keep. Dobre, pôjdeme za Petrou. Ale budeme potrebovať... Počkaj, dneska je útorok. Zákazku. Ja by som nakúpil ešte tie Rainbow. I keď pozerám, že zatiaľ máme dosť veľa posadené. Teraz to nechám tak. Prvá vec, dobrú zákazku. Bum. No, čo tu máme? Copper plates. Shell necklace. Gunpowder. A planter. Toto jej dám, kvôli tomu, že to je 25 relationship. Vlastne žena mi to zaplatí. No, ale teraz vlastne poďme... Petra ešte nemá otvorené. To znamená, že môžeme skúsiť vytvoriť ten planter box. Uvažujem, že možno jeden mám. Akurát jeden mám. Dobre, potom sa pozrieme, že koľko budú stať veterné mlyny. A čo na to potrebujem. Toto. Aluminium. Viem postaviť 12. To znamená, že budem potrebovať ešte viac. Moment. Môžeme toto odovzdať. Keď ju nájdeme. Tu je. Da čo jej robíš, či nie? OK. Darling. Počkaj. Pôjdeme na date. Central Plaza. Ráno. Prepač. Dobre. Petra. No a teraz zistíme, že čo na to budeme potrebovať. Tu si. Land generators? This is a somewhat alien subject to me, but I'll give it a go.
Can you bring me 5 data disks to assist me in the effort? Thanks. Vetené generátory? To je dosť cudzia téma, ale skúsim to. Donies mi 5 data diskov, aby si mi pomohol. Ďakujem. Okay, I'm going into hermit mode now to get this researched. Go home and I'll let you know when it's done. Dobre, ja sa teraz zašijem a budem to študovať. Chod domov, poviem ti, keď to bude. Takže zajtra. No, budeme potrebovať iron. Aj celkovo vyťažiť niečo. Ja by som teoreticky išiel do púšte. A tam to skúsil. Jedine, že by sme chceli posadiť viac toho. I went over to the Eufaula Desert the other day. It was so hot. When I came here from Atara, the road went around the desert. Ja som išiel do Eufa Desert. Minule. Bolo tam horúco. Keď som prišiel do Atara, cesta obchádzala púšť. No, čo na to potrebujem? Datadiskov, koľko mám? Mám 0. Čiže určite potrebujem ísť. No, v tomto som mohol ísť na rande. Lebo získame action points. Dobre, takže prvá vec, odhoďme veci zbytočné, čo máme. Skontrolujme, čo ona pozbírala. Až veľmi veľa toho. Dobre, sordo. Tieto ostatné veci môžem predať. Alebo je teraz market je nízky. Čakať. Zistíme, 70%, wow. Jak lacno. Moment. Nič. Dobre. Takže poďme tu. Pôjdem peši. Pomaly sa blížime k tomu, že vlastne už budeme môcť mať aj jak sa to volá, tie preteky s koňmi. No, poďme. No je to, mám ešte zaplatené. Zaujímavé. Takže potrebujeme iron. Fajne diery. Dobre, tak začneme. Dobre, vyťažili sme niečo a teraz poďme... neviem kde. Môžeme sa teoreticky vrátiť. Tu by mala byť skratka. Prípadne, koľko máme inventory? Dosť... Počkať, sort. Koľko 2000 ma to dostojí? Môžeme skúsiť teoreticky. Máme veľmi veľa tohto tu.
No, a môžeme ísť. Chcem preskúmať druhý level, hlavne kvôli tomu, že už mám lepšiu zbraň. A len 3 hodiny to bude. A hlavne vlastne získali sme toto tu. Tým pádom toto tu už máme ukončené. A toto tu je vlastne najsilnejšia zbraň. Pravdepodobne. Tak. Koľko level? 4. Počkaj. No, bolo tu naozaj niečo. Multifunkčný nožík. Moment. 15 stamina, 10 kritik, 9 stamina. Potrebujeme nejaké lepšie veci. Som to nedomyslel, potrebujeme všetko kritik chance. Potom na tom budem mysliť. Teraz len zvadíme to, tento level. Alebo dungeon. Oh, vítaj. 900, wow. Až veľmi ľahké to je. Počkaj. Tu nič. First aid kit. O, to už je boss. No, poďme. To si nepamätám. Porazí. To ako nemala šanca, že dobre vydržím. Nepamätám si, že či sa zregeneruje, či nie. Jak ma trafil? No poď sem. Žiadny kritik. Mm-hmm.
plnej inventory. Super. Dobre, čo vyhodíme? Toto teoreticky vyhodím. Ešte viac. Power Stone som získal. Dosť máš to, že neviem. Všetko je dobré. Dobre, Iron Bar. Dobre, poď, ideme preč. Exit. Kvôli tomu, že nemám to kde dať. Dobre, kde je kôň? Teoreticky som mohol rozšíriť inventory. Nie, asi nie. Dobre, cestujeme späť. Na kone. Sordo. Ryby odložíme. Aroma apple. Čo sme chceli? Skontrolujeme všetko toto. OK. Craft. OK. Čarkov je tu. Pipes. Počkať, to je všetko len karbon. Toto by som zmenil na... Nie, toho mám veľa. Ja dám teraz čarkov. Aj toto tu doplním. Potom ďalšia vec, čo potrebujeme. Toto. Toto máme 10 aluminium plates. Čo by sme dali? Ja by som ďalší postavil. Počkať, čo na to potrebujem? Industriál, potrebujeme ďalší. Industrial furnace. Steel plates, industrial core a marble plank. OK, poďme to pohľadať.
Sordo. Čekať, toto môžem dať. No, takže Steel Plates. Potom potrebujeme Industrial Core. Industrial Core, neviem, či som neminul všetko už. Nie, toto nie je Industrial Core. Dobre, poďme sa pozrieť, či vôbec máme na to. 10 môžem. Tak 10 urobíme. Dobre, 1. A 2. Dobre, a teraz sa pozrieme na tie ostatné veci. Industrial Grinder. Industrial Cutter. A Fire Generator. Takže toto Steel Shell a Steel Plates. Čkať, toto a Steel Shell. Tu nemám už toto. A ešte Steel Shell. Počkaj, koľko potrebujeme? 2. Čiže aspoň 4. Koľko potrebujeme na tieto? 1. Takto. OK. Otáča sa to s čím? Moment, čo môžeme urobiť? Aluminium wire. Ešte jeden cutter by som urobil. Len nemáme. No. Grinding saw, simple circuits, cold steel, carbon steel. Bloodstone. No, takže v ktorých kameňoch to bude? V týchto? Tieto sa mi zdá, že asi nie. Zistíme. Je
jednou ránou všetko. Zatiaľ nula. Dobre, dva. Aj tu som videl. Počkať, aj chcem niečo nastaviť. Dobre, rýchlo späť. Do toho cutter sme nič nenastavili. Wooden boards. OK. Toto tu zmením. OK, a teraz... Moment. Neviem, či to stihnem. A ešte tie circuits. Aspoň to pohľadám. Sordou. Dobre, tých mám veľmi veľa. A ešte steel bar. A koniec. Dobre, uvidíme sa moca. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.